Už ste počuli o pide? Tento pokrm pochádza z orientálnych krajín a väčšinou sa plní buď hovädzím mletým mäsom alebo aj jahňacím. Takisto som už videla verzie z feta syru, alebo sa môže naplniť aj klasickým gouda syrom. Tomu je ponechané vám, akú voľbu zvolíte. Postup je vždy rovnaký, jeho základ tvorí kysnuté cesto, ktoré sa najprv nechá vykvasiť a potom sa neskôr formuje do toho tvaru, ktorý ste práve videli, do týchto lodičiek. Okrem toho budete potrebovať plnku. Ja som zvolila mesitú plnku. Tá, aj keď vyzerá veľmi jednoducho, pozostáva predsa len z viacerých vecí, okrem hovädzieho mletého mäsa, ktoré sa používa najprv surové, sa pridáva takisto rajčina, cibuľa, cesnak, papriky a veľa korenín. Veľmi dôležité je to preto, aby neskôr táto plnka mala tú svoju správnu chuť a čo by nikdy nesmelo chýbať, je takisto petržlenová mňať. Táto plnka sa potom plní do predpripraveného cesta a cesto sa nechá ešte nadkysnúť asi takých 20 minút, potom sa jeho kraje pomažú žltkom, môžu sa posypať napríklad aj sezámom a nechajú sa piec pri 200 stupňoch do zlatistá a chrumkavá. Ja ich rada servírujem dnes potom so šalátom, ale je to samozrejme aj výborný pokrm, ktorý si môžete zobrať na cesty, potom už nemusíte nič iného robiť, len ich zabaliť a uzavretý nádobe vám takto udržia aj 2-3 dní. Ja som aj teraz objavila novú múku, ktorú som chcela vyskúšať na kysnuté cesto a naozaj sa s ňou dobre pracovalo.